výklad listu Efežanom na biblickú školu. Takže tomuto sa budeme venovať. Budeme sa venovať tomu, ako prebehli veci kolo vzniku, priebehu listu Efežanom, aký zbor bol v Efeze, aký bol priebeh celej tej situácie, prečo bol napísaný, čo to prinieslo, čo je obsahom. Takže to je dnešný odkaz a začneme tým, že si trošičku povieme o Efeze, aké to bolo mesto. Takže Efez je jedno mesto v Malej Ázii a nachádzalo sa na pobreží v takej časti, môžem si to takto pozrieť, pri rieke, alebo bol to prístavné mesto, pri rieke Kiaster v dnešnom Turecku a bolo takým mestom, o ktorom môžeme povedať, že keď rozmýšľaš napríklad dnes o pyramidách v Egypte, tak svojim časom, potom, než ustúpila sláva Efezu, tak v svojom čase Efez boli ako pyramidy v minulosti, pyramidy dnes. Alebo keď si zoberieš New York, Manhattan, tak Efez bolo jedno z najvýznamnejších miest v tedajšej rímskej aj gréckej ríše. Nebolo to bezvýznamné mesto, bolo to veľmi významné mesto, schádzali sa tam ľudia zo širokého okolia, diali sa tam rôzne veľké snemy, veľké stretnutia. Bol tam jeden úplne taký chrám, ktorý bol považovaný za div sveta. To znamená, že to mesto malo svoju históriu, malo svoju veľkosť. V svojom čase, alebo v čase apoštola Pavla, tam mohlo žiť až cez 100 000 obyvateľov. Čiže to bolo naozaj veľké mesto. Vtedy ešte neboli mrakodrapy, vtedy ešte neboli paneláky. To znamená, že keď niekde bolo že 100 000 obyvateľov, tak to bolo rozsiahle, to bolo obrovské. A potom, čo sa udialo po nejakom čase, a ešte môžem povedať, že prečo bolo tak významné, a to sa dostávame do tej časti, ktorou sa budeme zaoberať, že Pavlova služba tak ako rástla a vrcholila a posilňovala sa, tak ako sa rozvíjala Pavlova služba, tak postupne sa blížil k Efezu. Prvýkrát sa na prvej Pavlovej ceste misijnej bol ďaleko od Efezu. Na druhej, na jej konci, len prechádzal sa z Efez. A stretol tam 12 učeníkov, dozvedel sa nejaké veci, niekoho pokrstil, pomodlil sa za nich, aby boli pokrstení Svätým Duchom. A potom prichádza tretia Pavlova cesta a jej jadrom, jej priebehom je práve mesto Efez. Zaoberá sa tým list, zaoberajú sa tým niekoľko kapitolov v knihe Skutkov a potom v zjavení Jána znova Efez má svoje miesto. Takže pre Jána, tohto apoštola, bol Efez veľmi dôležitým miestom. A okrem toho, podľa tradície, v Efeze, do Efezu sa prisťahovala Mária, matka Ježišova, aj Mária Magdalena. A ešte, keď chceš vedieť, že aký Efez je dôležitý pre aj aktuálny stav cirkvi, tak v Efeze na jednom koncile bolo rozhodnuté o Márii, matke Ježišovej, že je bohorodička a veľmi to posilnilo mariánsky kult. Takže to mesto bolo dôležité. Tie duchovné mocnosti, ktoré v ňom pôsobili, boli také mocnosti, ktoré hýbali vtedajším celým svetom. V tomto meste, keď tam Pavol prišiel a hovorí o tom Skutky 19. kapitola, tak Skutky hovoria, že tam bolo také pomazanie, že Pavol tam bol cez 2 roky. Židia ho tam neprijali, nemal priestor veľmi vyučovať v synagoge a potom tam bola jedna prvá taká dvojročná biblická škola apoštola Pavla a 2 roky vyučoval Božiemu slovu. Ako vyučoval, to je veľmi zvláštne, keď rozmýšľa, že biblická škola je nuda, nepotrebujem to, ja potrebujem len takú poriadnu show pre svoj život. Ja súhlasím s tým, že každý potrebujeme aj silu. Show nie, ale silu Božiu a potrebujeme aj kvalitné vyučovanie. A všimni si, že Pavol, ako prišiel do Efezu, tak jeho služba sa rozvíjala tak, že začal vyučovať
v jednej škole, v škole Tyranovej, 2 roky tam vyučoval Boží zákon, vychádzal z Mojžiša, vyučoval pohanov, vyučoval obrátených Židov, venoval sa vyučovaniu. Ako vyučoval, ako kázal, tak sa udialo to, že Božia milosť zostúpila na to miesto a jedno z najväčších pomazaní, ktoré je popísané v Biblii, tak je popísané práve tam, že z Pavla aj šatky, proste, že čokoľvek materiál, ktorý zobrali od Pavla, tak pôsobil obrovské zázraky. A malo to taký ťah, že ľudia, ktorí sa nejako mysticky správali, ako boli Skevovi synovia, synovia jedného veľkňaza, tak, že chceli napodobniť tú silu, ktorú videli na Pavlovi. A potom sa snažili tak vyháňať démonov, ani nevyháňať, oni zaklínali. Zaklínali Ježišom a tým, ktorého pozná Pavol, skončilo to zlé. A to, čo sa udialo, tak prinieslo ešte väčšie obrátenie a prinieslo to taký stav, že celý ten región poznášali všetky modloslužobné predmety, knihy. A v tom čase dnes, keď sa povie, že vidíš niekde, že niekto má nejakú knihu, tak je to otázka 5 eur. Drahšia kniha, to už proste je veľmi drahá kniha, že 20 eur. Koľko to je obedov? Keby som povedal, že skús vyžiť z 20 eur mesiac, týždeň, zabezpeč tým rodinu. V tom čase, keď sa hovorilo o knihe, tá kniha mala obrovskú hodnotu, mohol to byť majetok. To bol akože životný majetok. A ľudia, ktorí tam boli, to mesto bolo veľmi bohaté, a ľudia, ktorí tam žili, tak práve videli účel svojho majetku získať rôzne mystické, okultné knihy. Knihy, ktoré pojednávajú o rôznych skrytých duchovných veciach, zaklinaniach, čarovaniach. A skrze Pavlovo vyučovanie a skrze pomazanie, ktoré tam bolo, sa udialo to, že tí ľudia, celý región sa vzdal týchto predmetov. Vzdal sa tejto hodnoty. To je tiež zbierka. Možno nikto to nepredával, tam sa to pálilo, ale je to tiež zbierka. Proste pozbieralo sa všetko, čo bolo zlé, všetko, čo bolo špinavé, všetko, čo bolo hriešné a išlo to do ohňa. A neprešlo to ohňom. Oheň to spálil. A potom sa ešte situácia ešte viacej vyostrila a boli tam takí výrobcovia sôch, dianiny výrobcovia, ktorí proste si takto privyrábali a spôsobili obrovskú zburu. Čiže celá služba Efeze a tá Pavlová služba, ktorá tam bola, tak sa dostala do takého stavu, že celé mesto, celý región sa triasol medzi tým odporom, medzi Božím kráľovstvom, pravdou, spravodlivosťou, pokojom, radosťou a medzi tými starými, zabehanými, okultnými zvykmi moderného národa. Grécko, Rímska ríša, to neboli kmene niekde z džungle, to boli vyspelé národy, vyspelé mesta. Takže pamätaj si, to je dôležité, že to, že niekde je veľmi vysoko postavená technika, to, že žiješ v západnej kultúre, v západnom svete, vôbec to nehovorí o tom, že súčasťou toho západného sveta môže byť taká kultúra, ktorá je proti Bohu a je plná predmetov, ktorým sa ľudia kláňajú, napríklad, hej, neviem, či to bolo vidieť, že ktorým sa ľudia kláňajú, odovzdajú tomu svoj čas, svoj život, deti, nepoznajú rodinný život, lebo musia prežívať internetový život. A toto bol vrchol Pavlovej služby. Takže zbor v Efeze, ktorý mal viacej 10 000 ľudí, a nebol to len jeden zbor, ale Pavol v tom čase založil ešte ďalšie zbory. Hovorí sa, že tých 7 zborov, ktorý je v zjavení Jána, že to všetko boli zbory, ktoré povstali za Pavlovej služby. Možno si povieš, ja keď som sa pripravoval na tento odkaz, tak mám takú veľkú Bibliu, slovník, a ja som ho dostal darom, ale ja sa priznám, že ja ho neveľmi rád čítam, lebo začiatok, tam vždy, keď začínajú písať, tak začínajú so spochybňovaním, ja to fakt nemám rád. Začnú tým, že list Efežanom, nie je isté, že ho napísal Pavol, tak kto ho asi mohol napísať? No lebo on tam nepovedal tie isté pozdravy, ako povedal v nejakom inom liste. A pol strany sa rozoberá, videl som to aj v iných listoch, že najdôležitejšie, čo je,
že hovoriť o tom, či autorom je ozaj ten autor, alebo či autor nie je. A keď jeden kresťan napríklad rozmýšľa o Biblii a nepríjme vierou autorstvo Svätého Ducha a furt špekuluje, tak to potom platí, že tá Biblia, to požehnanie, ktoré je v tom, nikdy mu nedá to, čo Boh pripravil v tom požehnaní. Takže ja som rád taký, keď sú veci také, že už sú jasné, sme v tom upokojení. List Efežanom napísal Pavol. Efes bol vrchol jeho služby. List Efežanom napísal z väzenia z Ríma. Všímaj si, že aké veci robil, že komu písal, čo bolo obsahom. Pavol v Efeze sa venoval hlavne vyučovaniu. A to vyučovanie, tak ako Ježiš, o Ježišovi napísané, že kde prišiel, tak tie zhromaždenia boli, že obsahovali v sebe vyučovanie a uzdravovanie a zázraky a rozmnoženie chlebov. Ale veľmi často to bolo tak, že všetky tie veci sa spúšťali tým, že najprv Ježiš otvoril svoje ústa, kázal, hovoril slovo, hovoril Božie slovo, hovoril o Otcovi. A ako hovoril o Otcovi, tak Svätý Duch začal dávať na to slovo, na to vyučovanie, na to kázanie, začal dávať pečať. Mnohokrát tie vyučovania boli také, že sa tiahli. Ale pokiaľ Svätý Duch dáva na to požehnanie, tak aj to, čo trvá dlhšie, prebehne veľmi rýchlo. Rovnako ako večnosť. Garantujem ti, že vo večnosti sa neunudíš. Hej, niekto si tak povie, hej, hlavne keď je človek ešte mladý, tak základný cieľ je nenudiť sa. A garantujem ti, že keď si získal večný život, to nebude nudný život. Doteraz, aj keď čítaš Božie slovo, to nie je plné nudy. Boh je Bohom sily, Bohom zmien, Boh tvorca, neustále zmeny, neustále záchrana, neustále jeho ruka je vystieraná, neustále sa dejú také veci, ktoré prinášajú veľké zázraky, veľké zmeny. A to presne sa dialo v Efeze. A ja som hovoril, že Efez bolo primorské mesto v delte jednej rieky a ja som tam aj bol, dnes ten zbytok z toho Efezu je ďaleko od morského pobrežia. Je to viacero kilometrov. A ako sa to udialo? Udialo sa to tak, že tá rieka začala nanášať bahno, naplaveniny a postupne zaniesla celý ten prístav, ktorý bol tak veľmi dôležitý, postupne ho zaniesla až tak, že ten prístav zanikol a to mesto prestratilo svoju slávu a prišlo o tie veci, o ktoré prišlo a dnes už je to len miesto, kam sa chodí pozerať na vykopávky. A to je jeden duchovný obraz, lebo rieka môže byť ako rieka, môže to byť ako, že ktoré rieky treba neustále prečisťovať, že musia prísť a musia odoberať tie usadeniny. Ktoré rieky? Hlavne tie, ktoré sú pomalé, stojaté. Také rieky sa naplnia bahnom, aj na Slovensku sú také rieky a veľmi často, keď idem kolo také rieky, tak je tam nejaká loď, taký stroj, ktorý odoberá tie usadeniny preto, aby sa úplne neupchal to korito, aby sa nezanieslo. A rovnakým spôsobom to jedno podobenstvo, ktorého sa je potrebné držať, že to poukazuje na to, že Božia rieka to je skôr silná rieka. To je taká rieka, o ktorej hovorí, myslím, že Ezechiel, že keď vošiel do tej rieky, tak nebol schopný ostať na jednom mieste, ale že ho zobral prúd, že to bol silný prúd. A to sa udialo aj v tej efeskej rieke, že postupne nánosy a usadeniny zapchali všetko, čo tam bolo a ten prístav prišiel o svoju funkčnosť, o svoju slávu. A to je presne aj ten istý princíp, že prečo napríklad aj cirkev potrebuje chvály, prečo zbor musí byť funkčný, prečo musí byť dynamický, lebo presne preto, že keď sa začnú nanášať veci, tak musí prísť prúd, musí prísť sila, ktorá vyplaví tie všetky usadeniny, tie všetky horkosti, tie všetky nánosy, to všetko musí odísť skrze silný prúd Božej prítomnosti. Amen. Preto je tak dôležité, aby cirkev bola dynamická, aby cirkev bola živá, aby v cirkvi sa diali živé procesy, aby bol neustály pohyb, aby neustále sa menilo
to, v akom je stave. Mnoho ľudí by chcelo čo? Ako sú v zbore, tak aby to všetko malo, dostalo to taký poriadok a fungovalo to do nekonečna podľa toho poriadku. Tak vzniká ten tradičný spôsob, v ktorom Svätý Duch dá pohyb a ľudia odmietnú ten pohyb, lebo to ide proti tomu usádzaniu sa. A preto je dôležité, aby v zbore boli takí ľudia, ktorí sa vedia Pánovi otvoriť, aby chvály boli také, aby kázanie bolo také, aby služobníci boli takí. Jeden služobník, poviem teraz, že nemôže sa, ale môže sa. Hej, že nemôže sa znervozniť z toho, že do zboru prichádza zmena. Zmena prináša vzrušenie. Čiže keď prišla aj kríza, keď prišli tieto veci, ktoré riešime, tak v jednom to prinieslo, že začal sa usádzať. Niektorí ste sa usadili na svojich domácnostiach. Ste šťastní, že je lockdown. Že nemusíte nikam chodiť. Konečne môžeš začať v pokoji naberať tukové zásoby. Nemil sa, lebo tuk patrí Hospodinovi, nie na tvoje brucho. Halelúja. Takže takto to je, takže to je mesto Efez, jeho história. Takže jedno veľké, slávne mesto, ktoré v svojom čase, keby dnes, ako sa hovorí, do Paríža, a chceš ísť alebo niekam na nejaké miesto, ktoré k tebe hovorí kultúrnym, pamiatkovým, veľkosťou, spôsobom, tak v svojom čase sa rodiny dohadovali, že pôjdeme na výlet do Efezu. Pôjdeme sa pozrieť na ten chrám, skúsime tam popáliť nejaké sviečky, prinesieme tam nejaké dary, že to proste ten chrám bol plný zlata. Že tam bolo toľko majetku, toľko zlata, že to sa nedalo už ani strážiť. Ani to nebolo potrebné strážiť. A potom prichádza Pavol a udeje sa tento obrovský zázrak. A Pavol za 2 roky, kolo 2 rokov, 2 roky, 3 mesiace približne, vznikne zbor, ktorý má 10 tisíc obrátených učeníkov. Ale Svätý Duch hovorí Pavlovi, je na čase zmena. Už si bol v Efeze, ale teraz pôjdeš k rímskému cisárovi. A Pavol možno rozmýšľa, alebo iní ľudia rozmýšľajú. Aha, tak keď v Efeze to takto prebehlo, tak Pavol príde do Ríma a v Ríme to bude tiež takto. Ale bolo to úplne inač. A predsa to bolo podľa Božej vôle, podľa Božieho plánu. A Svätý Duch svedčil Pavlovi. Budeš zajatý a budeš vo väzení. A Pavol bol postupne rôznymi procesmi, zmenami, situáciami sa dostal po tej ceste, po tej plavbe, ako sme o tom hovorili naposledy, že ostrov nádeje, tak sa Pavol dostal až do Ríma a tam bol vo väzení. A z toho väzenia písal listy. A jeden z tých listov je list Efežanom. A to, čo je napísané, to, o čom hovorí Pavol v liste Efežanom, tak o tom rozmýšľaj, že to je, ako by som to povedal, neviem, či ste niekto zažili to, že mnohí aj Boží mužovia, služobníci, že keď ich počúvaš, tak zistíš, že oni dokolečka hovoria to svoje zjavenie. Sprava ho hovoria, Svätý Duch to potvrdzuje. Spredu to hovoria, zľava to hovoria, zozadu to hovoria. Neustále vyučujú to, čo im Boh zjavil, to, čo majú odovzdávať. A v tomto je aj vidieť aj Pavlovú veľkosť, že on prijal a to, čo prijal, tak to odovzdával. To hovoria Ježiš. Že slova, ktoré vám hovorím, nie sú moje, ale ja som ich prijal od Otca. Že ja som ich počul. Ja som ich prijal a ich odovzdávam ďalej. A to isté robil Pavol. Čiže keď si predstavuješ, že Pavlova biblická škola, že to bolo také, že najprv tam proste strhali z Pavla oblečenie, aby mali čím uzdravovať. A Pavol ako taký otrhanec začal robiť tam nejakú show, neviem presne detaily, ale jednu vec viem, že keď pozrieš do listu Efežanom, tak som presvedčený, že veľa z tých vecí, ktoré tam Pavol hovorí, tak pripomína Efežanom to, čo už im mnohokrát hovoril. Lebo ľudský charakter, ľudský duch, ľudská duša je tomuto podobná, že človek príjme zjavenie, Boh sa ho dotkne a potom začína na to usádzať sa prach. A potom musí prísť, nie že metla, ale musí prísť voda pod prúdom. Vapka.
musí prísť vápka a znova očistí to, čo bolo vložené. A znova, a znova, a znova, a znova, a na tom nie je nič zlé. Ušlachtilý kresťan nepovie, že to som už počul. Teraz prebieha aj tá Biblia za rok, aj biblická škola, aj kázania, aj semináre o evangelizácii. A jednu vec nemôže sa v tvojom srdci sformovať, že ja už som to všetko počul. Ja už som unudený. Ak si všetko počul a si unudený, tak začni konať. Väčšinou hlavný problém je so skutkami. Lebo skutky viery zrealizujú tie slova, čiže sa musia spojiť. A vtedy to znova začne všetko ožívať. Takže Pavol v liste Efežanom má len 6 kapitol. Jeden úžasný list, krásny list, ktorý sa mi veľmi páči, som rád, že sa môžem mu venovať. Tak dotýka sa niekoľkých oblastí, ktoré možno ti nebudú príjemné, ale predstav si, sú dôležité pre prebudenie, po ktorom túžiš. Sú dôležité. A je dôležité to vedieť, že sú také oblasti, o ktorých musíš vedieť. Že napríklad Pavol v liste Efežanom hovorí dve modlitby. V prvej a druhej kapitole. Že sa modlí za veriacich. A nie len to, ale sú tam aj iné oblasti. Napríklad, to sa mnohokrát vyučovalo, o služobných daroch. To je tiež v liste Efežanom. To sa nám páči, nie? Služobné dary, modlitby, že Pavol sa za nás modlí osobne, to sa nám tiež páči. Ale nie je to všetko. Sú tam ešte ďalšie veci. Napríklad Pavol vyučuje o manželstve. Pavol tam vyučuje o výchove detí. Napríklad Pavol tam vyučuje o zamestnaneckom pomere. A si povie, že to je nuda. Predstav si, že tieto všetky veci, ktoré sú v liste Efežanom, sú kľúčom pre efeské prebudenie. Preto, aby bolo zachované, preto, aby fungovalo ďalej, je to veľmi dôležité. Tie myšlienky a tie hodnoty, ktoré hovorí Pavol v tomto liste, sú kľúčom k všeobecne ďalšiemu fungovaniu aj zboru, aj cirkvi, aj efeskému zboru. A možno si povieš, no ale jak je potom možné, že v zjavení Jána je napomínaný zbor Efeze? Presne preto, lebo usadeniny, vlažnosť začne človeka premáhať. Takže čím začína list Efežanom? A začína jednou dôležitou témou, a je to hneď v prvej kapitole a môžeme prečítať, Efežanom 1, 3 a ďalej. Uvidím, koľko budeme čítať, lebo to je dôležité. A bolo to súčasťou aj začiatku bohoslužby. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás požehnal každým požehnaním duchovným v ponebeských oblastiach v Kristovi. Tak, ako si nás v ňom vyvolil pred založením sveta, aby sme boli svätí a bezvadní pred ním v láske, predurčiac nás k synovstvu skrze Ježíša Krista, cieľom Neho podľa ľúbosti svojej vôle na chválu slávy svojej milosti, ktorú nás omilostil v tom milovanom, v ktorom máme vykúpenie skrze Jeho krv, odpustenie hriechov podľa bohatstva Jeho milosti, ktorú rozhojnil oproti nám v každej múdrosti a rozumnosti, oznámiac nám tajomstva svojej vôle podľa svojej ľúbosti, ktorú si bol predurčil v sebe cieľom svetosprávy v plnosti časov sústrediť a tak doved nás zobrať všetko v Kristovi, všetko to, čo je v nebesiach i to, čo je na zemi, v ňom, v ktorom sme aj dostali los, predurčený súd podľa preduloženia toho, ktorý pôsobí všetko podľa rady svojej vôle, aby sme boli na chválu jeho slávy my, ktorí sme sa prv nadiali v Kristovi, v ktorom aj vy, počujúc slovo pravdy, evanjelium svojho spasenia, v ktorom aj, uveriac, zapečatení ste Svätým Duchom zaslúbenia, ktorý je závodavkom nášho dedičstva na vykúpenie Božieho nadobudnutého vlastníctva na chválu jeho slávy. Amen. Takže od 3. po 14. vers sme čítali a teraz možno rozmýšľaš, no to presne, to sú také pasáže,
v ktorých sa stratím. Preto musíš pomazanie cítiť, prijať, preto si musíš užívať chvály, preto musíš vstupovať do toho prúdu, aby potom, keď začne Pavol rozprávať v tom pomazaní, aby si sa nestratil hneď pri prvej vete. Tri slova a človek sa už opúšťa. Nevieš niečo jednoduchšie? Že ma Ježiš miluje? Áno, Ježiš ťa miluje, ale to nie je všetko. A list do Efežanom, list do Efezu, zboru v Efeze, a to bol okružný list, ešte aj pre ostatné zbory, aj pre nás. To je zbor aj pre nás. Tak začína Pavol tým, že začína hovoriť o Božej milosti. A najprv, o čom presvieča Pavol všetkých veriacich, presvieča ich o tom, že oni nie sú náhoda. Že ty nie si náhodou. Nie náhodou žiješ. Nie náhodou si stretol Ježiša. Nie náhodou si sa obrátil. Nie Boh mimo, tak proste Boh nejaké mal ciele a popri tom sa niečo stalo. Ani cirkev, ani ty nie si náhodný. V týchto veciach Boh si ťa predzvedel, predurčil, počíta s tebou, počítal s tebou vždy. A Pavol poukazuje na to, že ty, duchovné Božie dieťa, si predurčený, si milovaný, Boh s tebou počítal, počíta a si daný, proste ty si v Božom pláne. Amen. To je dôležitá vec. Takže Boh si ťa vyvolil pred založením sveta. Cirkev bola naplánovaná od vekov. Členovia cirkvi sú od stvorenia sveta dopredu naplánovaní. Sú to osoby zodpovedajúce Božej dokonalej vôli. Osoby menovite určené a povolané. Ty si Božia dokonalá vôľa. No, ale ja ešte robím chyby. O to je väčšia láska. Dôkazom proste tej väčšej lásky je presne to. Robíš chyby, hrešil si, hrešíš a napriek tomu si dokonalá Božia vôľa. Amen. Kto to počúvate, tak môžeš povedať, že ja som dokonalá Božia vôľa. Amen. Menovite ty. No, tak to nejaký taký zapálený ľudia v zbore. Nie ty. Ale ja neviem byť taký tancujúci kresťan so šatkami. Presne ty. Si dokonalá Božia vôľa. Boh s tebou pred založením sveta počítal, predurčil. Si v jeho pláne. Pane, či so mnou počítaš? Na 100% s tebou počíta. A pokiaľ by bolo aj viacej percent než 100, tak aj na 101. Aby som trošku chlapský, tak na 1000. Aby som trošku pastorský, tak na 10 000% s tebou Boh počíta. Amen. Taká, to je princíp. Takže list Efežanom na to, aby sa dalo vôbec ti hovoriť do manželstva, do výchovy, do pracovných vecí, do duchovného boja, to všetko ďalšie, čo tam je, tak najprv Pavol začne hovoriť o milosti. Preto práve v liste Efežanom je napísané, že milosťou ste spasení. Že milosťou si spasený. Že proste to je Boží dar. Že Boh sa rozhodol, že ťa obdaruje svojim synom, že ťa obdaruje večným životom, že ťa obdaruje odpustením hriechov. To je Boží, dokonalý, vzácný dar a je to podľa Božieho plánu. Takže toto nebolo úplne v pláne, že ty budeš hrešiť. Ale to, že budeš zachránený, to bolo v Božom pláne. To jablko v ráji, ktoré zjedol Adam s Evou, to nebol cieľ, to nebol plán. Ale evanjelium, záchranca, Mesiáš, to bol 100% Boží plán. Pamätaj si, že Boh je taký, že on sa zameriavá na tvoju záchranu, nie na tvoje zatratenie. Od prvého hriechu Božie reakcie, najprv bolo Božia reakcia, prikrytie. Obliekol Adama a Evu.
OK, boli vyhnaní z raja. Bolo to potrebné. Bolo potrebné dosiahnuť spravodlivý stav. Bolo potrebné chrániť raj. Bolo potrebné chrániť strom života. V poriadku. Ale hneď ako Boh otvoril svoje ústa, tak hovorí žene, praj vanilium. Tvoje potomstvo zvíťazí nad potomstvom hada. A nielen, že na ním zvíťazí, ale ho rozdrtí. Preto, keď Ježíš sa rodil a prišli anjeli a hovoria o tom, že on zachráni svoj ľud od hriechov a on zničí, on je, jak to povedať, aby to neznelo príliš tak filmovo, že on je ničiteľ smrti. On porazil na svojom tele, na dreve kríža, porazil smrť, porazil podsvete. On je ten ozajstný hrdina, ktorého máš obdivovať. Halelúja. Takže takto začína list Efežanom, to je prvá kapitola. Takže Boh sa rozhodol, že nás príjme za synov a príjme nás do svojej milosti. O tomto všetkom sa nerozhodol až potom, čo napríklad jeho syn bol obetovaný. On sa o našej záchrane rozhodol ešte skôr. To je to vzácne predurčenie, že naozaj si to predstav, že Ježíš sa rozhodol ťa zachrániť ešte skôr. A Duch Svätý z tej pasáže, že čo je pečaťou? Čo znamená pečať? Pečať znamená, že napíše sa vlastnoručne nejaký výrok. A aby ten výrok bolo dôkazom, že ten výrok je platný, tak autor toho výroku, král, zobere pečatidlo a zapečatí ten výrok navždy platný. A to, že Božie výroky o tebe v liste Efežanom, o tom, že si predurčený, že ty si 100% dokonalá Božia vôľa, tvoje skutky nemusia byť dokonalá 100% vôľa, ale ty si rovnako ako dieťa, keď sa počne dieťa, tak duchovný zdravý rodič nešpekuluje o tom, ale ja som chcel chlapca. Neviem, čo budem robiť s týmto dievčaťom. Ja som chcel dievča. To nie je Boží výrok. Boží výrok je, že si chcený. Aj so svojím pohlavím. Muž, žena a dosť. Ešte to môžem povedať, tak ešte to hovorím. Boh stvoril človeka ako muža, ako ženu. Nič, žiadne ďalšie pohlavia tam nie sú napísané. Nikde v Biblii ich nevidím. Takže takto Boh stvoril človeka, si v 100% Božej vôli a Svätý Duch je tým pečatidlom. Takže to znamená, že to, že Boh ťa chcel, ako hovorí sa, hej, že či si bol chcené dieťa, tak tá otázka, či ty si chcené Božie dieťa, tak dôkazom toho, že si chcené dieťa, dôkazom toho je, že skôr, než bolo potrebné, aby si bol zachránený od svojich hriechov, tak Boh sa už rozhodol. Dám svojho syna a dám Svätého Ducha. Aj Svätý Duch je tiež tou pečaťou. To, že Svätý Duch bol vyliatý na zem, to, že Svätý Duch naplnil tvoju nádobu, to, že si začal hovoriť novými jazykmi, to je znakom tej pečate, že mu patríš. Preto všetkých tých, ktorí ešte nehovoria v jazykoch, tak ti poviem, že chci to, tuž to, je to znakom Božej pečate, že áno, si zachránený, si spasený a príjmi to. Ja som presvedčený, že v týchto veciach nie je úplne problém na strane človeka, ale práve skôr je, na strane Boha nie je problém, skôr je problém na strane človeka presne v tom princípe, že keď je človek odmietnutý, keď zažije obrovské množstvo odmietnutia, tak potom k nemu niekto príde a povedá, dávam ti to najcennejšie, čo mám. A on mu to neverí. Nepríma to. Cíti sa nehodný. Viete, čo je anorexia? Ten človek sa cíti tučný, keď už len kosti chodia, už len štrkotajú kosti a on sa ešte stále cíti tučný. To znamená, to je nezdravý stav. Ale zdravý stav je taký, že Boh dáva ako pečať svojho ducha a
ty sa stávaš Božím dieťaťom a on ťa zapečaťuje v tomto stave. A Svätý Duch je to svedectvo, že mu 100% patríš. A celá tá debata o tom, či aj ja som hoden, tak vec, že list Efežanom, apoštol Pavol, niekoľko kapitol dokolečka dokola vysvetľuje všetkým veriacím v Efeze, 10 000, 10 000. Všetci tí veriaci, ktorí proste modloslužobničili, ktorí neboli Židia, ktorí sa podielali na rôznych hriechoch, takých aj onakých, tak prvú vec, ktorú im vysvetľuje, že ty si ozaj Božie dieťa, ktoré Boh plánoval a chcel. Takže toto je 100% plánované rodičovstvo. Že Boh teba naplánoval. Ty nie si náhoda. Že aj toto mi nevyšlo, s tým som nepočítal. Ja som chcel ešte si užívať život a teraz to decko mi to všetko pokazilo. Zabudni na takéto myslenie. V Bohu ani sa k nemu nepriblížilo takéto myslenie. Je mu úplne veľmi vzdialené. A to sme ešte len v prvej kapitole. A potom pokračuje a prichádza na záver, alebo v druhej časti listu Efežanom 1. kapitoli, tak prichádza prvá Pavlova modlitba. Takže najprv ich presvieča o milosti. Ste milovaní, ste prijatí, ste predurčení. Vaše synovstvo je Bohom plánované. A potom čítame od 16. verša, 1. Pavlova modlitba. Neprestávam ďakovať za vás, zmieňujúc sa o vás na svojich modlitbách, že by Boh našeho Pána Ježiša Krista, Otec Slávy, ráčil vám dať ducha múdrosti a zjavenia pravým poznaním jeho osvietené oči, vašej mysli, aby ste vedeli, čo a jaká je to nádej jeho povolania a čo a jaké bohatstvo slávy jeho dedičstva u svätých a čo tá nesmierna veľkosť jeho moci, ktorú dokazuje naproti nám veriacím podľa pôsobenia sily jeho vlády, ktorú dokázal v Kristovi, vzkriesiac ho z mŕtvych a posadiac po svojej pravici v ponebeských oblastiach nad každé kniežatstvo a nad každú vrchnosť a moc a nad každé pánstvo, nad každé meno, ktoré sa menuje nielen v tomto veku, ale i v budúcom a všetko podal pod jeho nohy a jeho dal za hlavu na to všetko cirkvi, ktorá je jeho telom, plnosťou. Počúvaš? Cirkev je plnosťou. Plnosťou. Nie náhradným riešením, nie náhodným riešením, nie niečo, že bolo treba riešiť. Cirkev je plnosťou toho, ktorý naplňuje všetko vo všetkom. Amen. Po 23. verš. Takže čo vidíš? Že Pavol hovorí, vyučuje slovo a potom sa ešte modlí za to slovo, za to zjavenie, aby vo veriacich povstalo, aby to pochopili, že cirkev, že to nie je nejaké miesto, ktoré ako hviezda nejaká, hej, že raz za 1000 rokov trošku zasvieti, všetci ju poobdivujú a zhasne, ako vianočný stromček. Zapneš to, zapáliš to, no, zapalovať radšej nie, zapneš to, hej, potešíš sa v tom, vypneš to a je kľud. Nie, cirkev nie je padajúca hviezda. Cirkev, neviem, či môžem povedať, že to je vychádzajúca hviezda, ani to nechcem povedať. Cirkev je plnohodnotný, to je plnosť Božieho plánu. A to je dôležité, lebo druhú vec, ktorú im vysvetľuje, aj v prvej, aj v druhej kapitole, začína vysvetľovať, hlavne v druhej o tom hovorí, začína hovoriť o tom, lebo mnohokrát ľudia počujú, čítajú Bibliu. Zoberieš si novú zmluvu a za Pavla nová zmluva, viete, ako bola široká. Ani na kamere to nebude vidieť. A zoberieš si starú zmluvu a teraz si zober, to nebola knihtlač. Takže keby si mal starú zmluvu, tak proste zvítkov a zvítkov, hej. Príde tam konský povoz s oslom a plný šľakých zvítkov a povieš, to je stará zmluva. O čom hovorí stará zmluva? O tom, že Boh si vyvolil Židov, židovský národ. Oni po Abrahamovi sú ten vyvolený národ. A teraz to čítaš a proste ideš prvá Mojžišova, čítaš Biblia za rok, čítaš, prídeš do Joba, narazíš na Leviatana, na Rahaba, na všetky tie zvieratá, proste čítaš to, obdivuješ to. A čo ti z toho vyplynie? A že kto som ja? A potom si čítaš ďalej a vidíš, že Izrael mal problémy, že viackrát bol v zajati, že mnoho hriechov spáchali, mnoho vzbúr za Mojžiša aj neskôr.
rozmýšľaš nad tým a potom si už taký vzdelaný v starej zmluve a prichádza Pavol a začína hovoriť druhú kapitolu listu Efežanom a čo vysvetľuje, že cirkev nie je náhrada za Židov, ale že Boh zoberie, že to bol Boží plán, že Boh zoberie osoby z pohanov, zobere osoby zo Židov, zjaví sa im, dá sa im poznať a bude založená cirkev, plnosť. Takže cirkev Ježíša Krista nie je riešenie na neschopnosť človeka naplniť Mojžišov zákon. Neschopnosť naplniť Mojžišov zákon je dôkazom toho, že ozaj všetci zrešili a nikto sám o sebe nemôže dosiahnuť odpustenia hriechov a preto milosťou ste spasení. Preto je to tak dôležité všade to dokolečka opakovať. A jeden človek, čo to už chápe a vidí Bibliu a vidí židovský národ a vidí tých rabínov a proste vidí tie kudrlinky a vidí tie čiapky a vidí, ako sa dokážu modliť, ako sa dokážu pritom kývať, ako dokážu tancovať a pozrie sa na seba a vidí, že celý svoj život chodil a jeho rodičia, jeho starí rodičia a prastarí rodičia, že chodili do falošného chrámu, kláňali sa falošnému bohu, a platili peniaze nie levitom, ale dávali peniaze takým, jak to povedať, za čo sa dávali peniaze tam v Korinte a na tých miestach, keď prišli námorníci. A Pavol začína vysvetľovať. A predtým sa modlí, nech zjavenie pôsobí vo veriacom. A potom, keď je v človeku toto zjavenie, a to je dôležité, potom túži každý služobník. Sú takí služobníci, ktorí túžia, po čom túžia, že ja sa o vás budem starať, som dobrý pastier, ty opusti, prestaň mať vlastnú vôľu, ja všetko vybavím za teba. A Pavol v podstate hovorí čo? Že sa modlím za jednu vec, aby si mal zjavenie. Že keď budeš mať zjavenie, tak ťa nebude musieť každý týždeň 5 minút pred začiatkom modlitieb volať ti, SMS-kovať ti, dávať príspevky na sociálne siete, aby som ti pripomenul, že prosím ťa, aspoň raz za týždeň sa pomodli. A nebude potrebné ťa presviečať, aby si čítal Božie slovo. Keď máš zjavenie o tom veľkom Božom pláne, o úlohe cirkvi, o plnosti, ktorá je v cirkvi, tak sa udeje v tebe to, že sám o sebe budeš cítiť potrebu a hlad po Bohu. To vychádza z ozajstného zjavenia. A Pavol sa toto modlí. Nemodlí sa za to, aby tá rieka sa postupne usadila, všetci už budú mudrí. Tam chodili ľudia v Efeze a hovorili, že ja som absolvent Pavlovej školy. Kto ste viac? A ostatní hovorili, no, my sme neboli, nie sme absolventi Pavlovej školy, my sme menej. On sa nie za toto modlí, on hovorí, že aby neustále bolo vo vás to zjavenie. Aby neustále tá Božia hodnota. Vám poviem, keď som sa chystal aj teraz na biblickú školu, na vyučovanie také hrubé skripta som dostal, že z tohto sa mám pripraviť a čítam to a čítam to a proste super to je, úžasné to je a popri tom som si povedal, že teraz, keďže je taká dôležitá vec, že musím sa venovať príprave na biblickú školu, musím rozšíriť svoje vedomosti a posilniť hĺbku, tak budem študovať. A študujem a povedal som si, nemám toľko priestoru, takže chvíľku vynechám Bibliu, čo čítam pravidelne a budem miesto toho študovať všetky tie hrubé skripta. A prešiel týždeň, dva a vieš, čo vo mne bolo? Že už mi aj tie skripta prestali chutiť, ale hrozný hlad po Biblii. A potom som si povedal, a už viackrát sa mi to stalo, potom som si povedal, dobre sú tie skripta, dobre sú tie všetky vyučovania, ale ja neviem fungovať a žiť bez Božieho slova. Ja musím ráno znova sa vrátiť k tomu, dám si kávu, robím si kávu, položím si kávu, sadnem si do kresla ráno skoro, ešte než do práce do všetkého, otvorím si Bibliu, a úžasných 5 minút, 10 minút, 15 minút, najkrajších pár minútiek na začiatku dňa, kedy len ja,
Božie slovo a moja káva. Toto vystrihnite, dobre? Nechajte tam len ja a Božie slovo. Dobre. Takže druhá kapitola hovorí o tom, že cirkev nie je náhradou za Izrael, ale že je to 100% Boží plán, že Boh toto predzvedel, predurčil. Efežanom 2.10, lebo sme dielom, jeho dielom stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil, aby sme v nich chodili. A ešte Efežanom 2.11.13. Preto pamätajte, že vy, kedysi pohania v tele, ktorých takzvaná obrieska na tele, učinená rukou zovie neobrieskou, že ste v tom čase boli bez Krista, odsúzení občianstvu Izraelovmu a cudzí zmluvám zaslúbenia, nemajúci nádeje a bez Boha na svete. To je popis nášho stavu. A hovorí potom Pavol ďalej. Ale teraz, v Kristu Ježišovi, vy, ktorí ste boli kedysi ďalekí, stali ste sa blízkym v krvi Kristovej. Amen. To je dobrá správa, to je evanjelium. A v Efežanom 2.14 hovorí, lebo on je našim pokojom, ktorý učinil oboje v jedno, zboriac i priehradu medzi oboma stranami, stojacú stenu, zrušiac vo svojom tele nepriateľstvo, zákon prikázaní, záležajúci v rozličných nariadeniach, aby tých dvoje, Židov a pohanov, stvoril v sebe v jedného nového človeka, činiac pokoj, aby zmieril obojich v jednom tele Bohu skrze kríž, zabijúc na ňom nepriateľstvo. A prišiel a zvestoval pokoj vám ďalekým a pokoj blízkym, tým sa myslí pohania a Židia. Že to je obrovský rozdiel v tom a je v tom aj obrovské viac tisícročné nepriateľstvo. A hovorí Pavol, že prišiel Ježiš a zboril tento múr. A učinil to, že stvoril nového človeka a činí pokoj, aby zmieril oboch v jednom tele Bohu, či zmieril ich Bohu skrze kríž, zabijúc na ňom nepriateľstvo, a čítam ďalej, a prišiel a zvestoval pokoj vám ďalekým a pokoj blízkym, lebo skrze neho máme prístup obojí v jednom duchu k Otcovi. A tak tedy už nie ste pohostinní a bezprávni prišielci, ale ste spolučanmi svätými a domácimi Božími, vybudovaní na základe apoštolov a prorokov, kde je uholným kameňom sám Ježiš Kristus, v ktorom celá stavba pristojne, dovedná, pojená, rastie v svätý chrám Pánovi, v ktorom sa aj vy spolu budujete v príbytok Boží v duchu. Amen. Takže bola stavba Izrael a boli pohania. Medzi tým bolo obrovské nepriateľstvo, prišiel Ježiš, toto nepriateľstvo zboril, dal vzniknúť novej stavbe, to je napísané na konci, príbytok Boží v duchu a toho súčasťou sú všetky tie znovuzrodené nové Božie deti, ktoré prijímajú Ježiša Krista ako spasiteľa, ako Mesiáša. Amen. Tretia kapitola. Hovorí o tom, že aj pohania môžu sa zabudovať tak do Božieho ľudu, do tela Kristovho, že so všetkými požehnaniami, koľkokoľvek ich je, tak vedia z toho čerpať a vedia to prijať. A čo je najdôležitejšie, 3.12, v ktorom máme smelosť a prístup v dôvere skrze jeho vôľu. Takže Božia vôľa je, aby si sa mu priblížil. To je dôležité. Biblia aj história hovoria, že keď prišiel jeden človek ku kráľovi, tak nemohol ani otvoriť ústa, musel zďaleka stať. Len tak ho kráľ videl, že také niečo malé a hlásil sa opatrne, že ja by som chcel niečo povedať. A hovorí Biblia, že ak kráľ vzťahol berlu milosti a povedal, že áno, môžeš, máš prístup, tak vtedy mohol prísť bližšie, a veľmi opatrne, s obrovskou bázňou, vyslovil svoju myšlienku, svoju žiadosť, to, čo chcel vypovedať. Ak by ten král nevystrel svoju berlu, tak ak by začal hovoriť ku kráľovi,
bez toho, že by bola načiahnutá táto berla, tak automaticky prídu sluhovia a ho popravia. A odkazom, zasa list Efežanom, hovorí, že máte smelý prístup, že tá berla skrze Kristovú krv, tá palica je neustále natiahnutá k tebe, aby si sa k Bohu priblížil, aby si sa s ním rozprával, aby si bol jeho blízkosti a môžeš mu povedať, čo len chceš. To je veľká, proste to je veľká vec, že jedno dieťa napríklad má takú dôveru k svojmu rodičovi, že príde a vie otvorene s ním rozprávať o čomkoľvek. Verím, že sú také rodiny. Ja zatiaľ takú tužím mať. Ale čo je dôležité? Čo je dôležité? Že či ja môžem prísť k otcovi a povedať mu čokoľvek. Mnoho rokov ako kresťan som zápasil s vnútorným nepriatím, že keď prišli nejaké modlitby a bolo tam viacero ľudí, tak proste obrovská hanba. Viem aj u iných ľudí, že napríklad prečo nechodia na modlitby. Lebo čo keď povedia nejakú hlúposť? A čo keď tú hlúposť bude počuť Boh? A čo keď budú počuť ľudia? A čo keď bude počuť pastor? A čo keď on sa nevie tak modliť ako ostatní? A to, čo tu je napísané, tak hovorí, že máš smelu. Že proste normálne môžeš prísť. A jedno dieťa, keď na neho príde taký zvláštny stav, srandovný, tak vie vykrikovať všeličo. Tým nehovorím hriešné veci. Nehovorím nečisté slova. Vôbec nie. Ale že ako má vyzerať moja modlitba? No to sa musím roky učiť. To musím ísť na taký seminár, kde presne musím si zobrať knižku. Kľudne choď, kľudne sa uč. Ale chcem ti povedať, Pavol to vysvetľuje, že nemusíš toľko práce si dať, aby si sa mohol približiť k Bohu, aby si sa s ním mohol rozprávať, lebo Boh otvoril tie dvere a môže smelo vojsť. A povieš nejakú hlúposť? Nevadí. Nič sa nestane. Nebude na obláčiku, žiadne blesky nevídu z neba. Nič sa také na teba nespustí. Úplne smelo môžeš vchádzať k Bohu. No a čo keď poviem nejakú vec, ktorá nie je v súlade s Božím slovom? Neboj sa, Boh poslal učiteľov, Božie slovo, kazateľov, budú ťa vyučovať a neustále ťa budú opracovávať, až tieto hlúposti z teba zídu. A potom je tam druhá Pavlova modlitba a tam hovorí Pavol, až v 3. kapitole, nie v 2., takže v 3. Pre tú príčinu od 14. verša skláňam svoje kolená pred Otcom nášho Pána Ježiša Krista, z ktorého má každý rod na nebesiach i na zemi svoje miesto, že by vám ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy skrze svojho ducha mocou zosilnieť. Takže najprv im hovorí, že v 1. kapitole ste v Božom pláne. Bo ty nie si náhoda. Potom im hovorí o tom, že ty nie si náhrada za Izrael. Ty ako Božie dieťa si v plnom Božom pláne. Boh ťa prijal, Boh ťa s tebou počíta, Boh dáva všetky nebeské požehnania. Potom hovorí, a keďže to takto je, tak môže smelo vchádzať k Bohu. A potom pokračuje ďalej a začína sa modliť. Hovorí, že skloní svoje kolená Pavol, asi vo väzení, skláňa svoje kolená a píše na zemi, alebo diktuje písárovi, a hovorí, že skláňam svoje kolená, aby začala rásť sila a moc vo vás. Aby si vedel, kým si, v akom ľude si, komu patríš, aké požehnania ti patria, a potom, aby ťa začala zaodievať moc. To je to isté, čo Ježíš bol pokrstený vo vode, vyšiel z vody, vošiel na púšť a vrátil sa s mocou. A toto Pavol sa modlí, že keď už vieš správne, kým si, kto si, aká je tvoja pozícia, kam patríš, dá preč, snaží sa vytlačiť všetky tie myšlienky, si neprijatý, tvoje obrátenie je sporné, teba Boh možno nemá úplne tak rád, toto všetko vyučovaním dáva preč a potom sa znova v 3. kapitole pokloní pred Pánom a začína sa modliť. Keď sú správne hodnoty, nech ťa naplní Božia moc a nech tie zjavenia, tie požehnania, nech sú spolu s mocou prítomné, aby si mal zjavenie, aby si mal moc. Amen. To je 3. kapitola. Či 4. už? 3. 4. kapitola. Hovorí o služobných daroch a to by som asi vo väčšej miere vynechal teraz, lebo to sa o tom veľa rozprávalo, ale vidíš tú postupnosť.
ako Pavol vyučuje, potom prichádza k služobným darom a vysvetľuje ďalšiu vec. Teraz som sa za teba modlil, aby si rastol v sile, v moci, aby si bol zachovaný v pravde a potom začína hovoriť a tu je kľúč k tomu procesu. A ten kľúč je, že Boh dal do cirkvi služobné dary. Dal osoby, dal ľudí, dal talenty, dal schopnosti, ktorí tie Božie ciele na tebe budú ti pomáhať, aby si v nich vyrástol, aby sa na tebe uvoľnili, aby si dorástol tiež do plnosti. Takže žiaden služobný dar nie je tu na to, aby nad tebou vládol, aby z teba vyberal peniaze. Toto vôbec nebolo v Božom pláne takto. Služobný dar je tu na to, aby keď tvoje myslenie bolo také, aby tvoje myslenie sa stalo 100% Božie. Aby tam, kde si v zmetku, tam, kde sa krútiš do kolečka, tam, kde sa nevieš pohnúť. Mnoho ľudí hovorí, že aké sú moje talenty, aká je moja služba. A tí mudrejší povedia, že pridaj sa zbore k služobnému daru, uvidíš. To sa ukáže. A ja vôbec neviem. Dnes nevieš? Spýtam sa ťa za rok, či nevieš. Lebo to presne robí Svätý Duch aj skrze služobné dary, že začína zjavovať tú úlohu a človek aj sa vyprázdni z toho, že má také plány o sebe, že ja budem Reinhard Bonke a postupne sa v ňom sformuje, že ja budem besiedke pomáhať. A že to je najväčšia služba. Pre mňa. Chápeš? A keď budeš robiť tú vec, ktorá je služba pre teba od Boha, tak bude pokoj, bude radosť, bude šťastie. A že toto je tiež úlohou služobných darov, aby cirkev a konkrétni veriaci neustále rastli. Aj tomu pomáhajú služobné dary, aby neustále poukazovali na to, o čom hovoria maďarské skriptá. A tento učiteľ tak hovorí, že dovolím si to povedať, že Boh nenávidí malomešťanské kresťanstvo. Čo to znamená malomešťanské kresťanstvo? Že celá moja viera má tri ciele. Ja. A tie ciele sa sformujú to, že ja, pekné bývanie, funkčná rodina, nejaké tie deti a tam končí. To je malomešťanské kresťanstvo. Že každý nech má svoj bytík, svoj domček, nech má svoje autičko, nech má svoje proste naplnené, ten americký sen, nech má v nejakej forme, spôsobe sformovaný, keď toto má, všetko je vybavené. To je malomešťanské. Takže tu si dovolia títo učitelia povedať, že Boh takéto malé ciele nenávidí. Možno ti to neviem citovať úplne z Biblie, ale viem, že keby jediný Boží cieľ bol americký sen, proste auto s veľkou litrážou, hej, aby si mohol znečisťovať životné prostredie, tak to by bolo hrozne malé, hrozne slabé a ešte jedna vec je, že nič z toho si do neba nezoberieš. To znamená, že musia existovať väčšie ciele. A tým väčším cieľom je spasenie duši, tým väčším cieľom je cirkev, tým väčším cieľom je, aby nevesta bola pripravená na stretnutie sa so ženichom. A každý v tomto má úlohu. A popri tom, ako na tomto pracuješ, popri tom Boh ti môže splniť aj tvoj americký sen. Prečo nie? Ale to nie je hlavným cieľom. No a to bola 4. kapitola, potom sa ešte 4. hovorí o horkosti, o hneve, je tam jedno veľké vyučovanie a potom ostávajú dve dôležité kapitoly, to je 5. a 6. a tam prechádza Pavol k praktickým oblastiam a začína hovoriť napríklad o manželstve. Najprv hovorí o sexuálnych veciach, o posvetení, o sexuálnych hriechoch, o sexuálnych rečiach. Všetko to vyháňa z cirkvi, predstav si, píše do Efezu. Tam v celom tom regióne bolo úplne normálne, že keď sa, u nás keď sa povie mních, tak sa myslí nejaký taký neveľmi žiadostivý dedo, pologolohlavý, plešatý, v sukni. A vtedy, keď sa povedalo, že je nejaká kňažka, nejaká mníška, nejaká, nie že je ptiška, tak sa myslelo hlavne vo veľa z tých chrámov, to boli osoby, ktoré nejak svojim telom proste pomáhali na tom uctievaní. Takže vtedy to bolo takto. Takže Pavol prejde k určitým veciam, ktoré sú aj praktické a duchovné a zaoberá sa sexuálnou čistotou a potom sa to všetko preklopí do manželstva.
a začína vyučovať úloha manželky a normálne Pavol, apoštol Pavol si dovolí povedať to, čo potom hovorí aj mužom a to, čo hovorí aj deťom, že hlavná úloha ženy, aby som to moc nebol tvrdý v tom, tak hlavná úloha muža a hlavná úloha detí, že je poslušnosť. A to proste v 1,5 kapitoli toto rozoberá a hovorí, že práve kvôli tomu, že vznikol hriech, kvôli tomu, že padli do hriechu, tak najprv vyučuje o žene a hovorí, že proste jej úlohou je vedieť sa podriadiť a že nie preto, lebo zarába menej a muž by jej nedal peniaze, že to dneska sa už zmenilo. Dneska ženy vedia zarábať viacej ako muži. Aj to je takým štandardom, aj to v poriadku, nie je s tým žiaden problém. Ale že kvôli hriechu, kvôli duchovným okolnostiam je dôležité, aby sa žena vedela podriadiť svojej hlave. A muži hovoria, že a potom hovorí, lebo potom ti poviem, že sa hovorí ďalej, hovorí mužo, aby sa vedeli podriadiť svojej hlave. A poviem ti, trošku je iné sú nároky od nebeskej hlavy ako od tej pozemskej. Sice tá nebeská má viacej lásky, viacej veľkorysosti, viacej schopnosti a tak ďalej, ale pomer v požiadavkách od Ježiša na teba, brat, sú dosť veľké. Takže ten, kto tam vidí len to, že žena má počúvať muža, tak sa milí a potom poukazuje na to a hovorí ďalej. A hovorí, že Ježiš všetko robí preto, že miluje svoju cirkev a dvíha ju na svoju úroveň. A čo my vyučujeme, že muž, ktorý miluje svoju manželku, tak ju dvíha. Neubíja, dokazuje jej svoju nadriadenosť, ale ju dvíha. A mnohokrát sa hovorí, že veľkosťou, alebo že službu, ktorú vidíš na človeku, na nejakom mužovi, takže žiadna služba nie je bez jeho manželky. Že za väčšine z tých vecí, že to je spojené. Viacero knížiek som čítal, že muž nie je bez ženy, žena nie je bez muža, že sú proste 50-50 a veci nefungujú, keď tieto veci sa nedajú časom do poriadku. A aj to platí, že nemusíš to hneď chcieť hneď, ale je potrebné na tom pracovať. Muž musí dvíhať ženu a podriadovať sa Kristovi. A žena tiež potrebuje sa podriadovať a tiež potrebuje dvíhať. Aj o tom hovorí Biblia, že ženy majú byť pomocničky, a pomáhajú a proste ako žena pomáha aj manželovi, tak rastie on a spolu s ním rastie aj ona. To nie je otrhnuté, nie je to nemoderné, je to moderné. A ešte poviem, že hoď to nie je zvykom hovoriť, že žena takto môže byť aj šťastná, tak je to tak. Tak ako ty, brat, muž, nevieš byť šťastný, keď sa nepodriadiš Ježišovi, ale ja som rebel. OK. Kľudne, keď chceš, buď rebel, ale poviem ti, že väčšie šťastie v tebe bude a väčší pokoj bude v tebe, keď sa podriadiš Ježišovi. Amen. Takže to je ďalšia dôležitá vec. Potom je tam výchova detí a tam tiež proste platí o tom, že výchova detí a hlavne, čo tam je popísané, tak popisuje to, že hlavná úloha dieťaťa je naučiť sa počúvať a konkrétne tu sa zaoberáme tým, a k tomu sa vyjadrujú učitelia, že nové smery, nové spôsoby hovoria o tom, že hneď od malička urobiť dieťa svojim partnerom, spolupracovníkom. Ale Biblia poukazuje na to, že najprv ho voveď do poslušnosti a postupne, ako bude rast, sa stane partnerom. Rovnako a jeden obrátený, znovuzrodený kresťan najprv musí sa vedieť podriadiť, lebo nevie, ako má spolupracovať. Ak by aj spolupracoval, urobil by samé hlúposti. Najprv sa Bohu podriadi, ako je podriadený, tak postupne sa naučí aj spolupracovať. Takže Pavol o všetkých týchto témach vyučuje a potom ešte na záver prejde aj k duchovnému boju a ešte predtým je tam jedna posledná časť a to je zasa, tam je napísané, že pán a sluha, ale ten princíp platí na zamestnávateľ, zamestnanec a hovorí o tom, že čo je dôležité v zamestnaneckom pomere a hádaj, že čo, k čomu sa vyjadruje, k tomu istému, že cenná vlastnosť jedného zamestnanca je schopnosť sa podriadiť. A robiť to, čo treba, nie to, čo netreba, a robiť ako pre pána. Takže si predstav, že to prebudenie, po ktorom túžime, v sebe obsahuje nielen tie duchovné oblasti, ale obsahuje v sebe aj tie praktické oblasti, ako je manželstvo, výchova detí, práca,
A to nie sú materiálne veci, to sú ešte viacej duchovné, než niektoré tie duchovné veci, ktoré ty si myslíš, že sú duchovné. Amen. Takže ja vám prajem všetko dobré, dúfam, že sa vám to dobre počúvalo a že aj táto biblická škola ťa požehnala a prajem ti všetko dobré aj do ďalšieho pol roku. Amen.